gréckeho kríža, zakončeného 3 apsidami. Na stavbe kupoly, ktorou je kríž preklenutý, sa podieľali tiež architekti z Talianska. Interiér kostola je rovnako úchvatný ako jeho zovňajšok. Jeho najväčšou vzácnosťou je ikonostas pochádzajúci z roku 1934. V galérii ikón môžeme obdivovať desiatky obrazov, medzi ktorými sa skvejú výjavy Bohorodičky, Ježiša Krista Učiteľa, svätého Mikuláša, ale aj Petra a Pavla, ktorým je tento chrám zasvetený. V útrobách tohto Božieho stánku sa taktiež nachádzajú ostatky biskupa Gojdiča. Svojou krásou očarie nielen spleť nástenných a stropných malieb, ale aj starobilá kazateľnica či množstvo ďalších umeleckých diel a predmetov sakrálneho charakteru. V objati tejto krásy, pokory a duchovná, ako by sa čas zastavil, chytil vás za ruku a viedol priestorom, v ktorom ľudská samoľúbosť, závisť, hnev a pohŕdanie nemajú miesto. Jednou z ďalších atraktívnych súčastí kostola je jeho väža so 120 schodmi vedúcimi k 4 zvonom, z ktorých najvzácnejší pochádza z roku 1792. Neopakovateľný je výhľad z veže na panorámu okolitých hôr a lesov, uprostred ktorých čupí obec Jakubany. Dodnes sa v Jakubanoch dodržiavajú všetky cirkevné sviatky. Pretrvávajúce cirkevné obyčaje sú vyhľadávaným atribútom tak etnografov, ako aj laikov. Svedčia o živote ľudu, jeho cítení a láske k obci. V kroji odeté ženy i dievky sú neodmysliteľnou súčasťou udržiavaných tradícií. Z nich najznámejšie sú odpustové sviatky, vianočné zvyky, obradné umývanie sa v jordánskej vode, sviatok obetovania Pána či slávenie veľkonočných sviatkov. Do zoznamu kultúrno-historických pamiatok Jakubian je okrem grécko-katolíckeho kostola zapísaná aj prícestná grécko-katolícka kaplnka, kaštieľ, v ktorom sídli obecná materská škola a tiež viacero pamiatkovo chránených dreveníc. Tieto už liricky pôsobiace drevené stavby dýchajú dodnes životom. Sú svedectvom o pracovitosti, ume a technickej vyspelosti našich prarodičov. Nazrime za dvere aspoň jednej z nich, aby sme v hrejivej žiare pece mohli preniknúť do tajov bytovej architektúry, ktorá sa podobne ako čisté ľudské srdcia miestneho obyvateľstva v toku rokov vôbec nezmenila. Dých minulosti na nás sála z každého domca, statku jeho kúta. Rovnako zaujímavým ako zachovalé zrubové statky je aj bývalý jakubiansky mlyn, ktorého pozostatky môžeme obdivovať na okraji obce, neďaleko rieky Jakubianka, ktorej vody niekedy poháňali jeho mlynské koleso. Súčasné Jakubany sa píšia harmóniou starobilej a novodobej architektúry. Popri živicou voňajúcich zrubových stavbách vyrastajú nové, priestrannosťou a moderným štýlom poznačené rodinné domy.
Medzi nimi môžeme nájsť tak obydlia charakteristické pre 50. až 80. roky minulého storočia, ako aj bytovky starajúce sa o prístrešie väčšieho počtu rodín. Na začiatku 21. storočia majú Jakubany približne 2500 obyvateľov. O ich potreby sa stará obecný úrad. V týchto časoch mu velí starosta pán doktor Jozef Dufala, ktorého sme v sviatočný nedeľný deň zastihli pri návrate z prechádzky okolitými lesmi. Ako vidíte, tunajšia príroda je naozaj štedrá. Už zajtra sa však pán starosta spoločne so svojím poslaneckým zborom opäť ponorí do náročnej práce, ktorej výsledkom je každodenné zveľaďovanie obce. Veď už dnes sa Jakubany môžu pochváliť novotou voňajúcim obecným úradom, ktorého súčasťou je nielen zeleňou prekypujúci areál, ale aj vkusný dom kultúry, ktorý nie je nikdy prázdny. O naplnenie jeho sály zábavou sa už roky stará spevácky súbor Kečera či mnohé estrádne vystúpenia organizované priamo kultúrnym strediskom. Miestni občania, ale aj ich hostia majú k dispozícii poštu, 9 predajní potravín a rozličného tovaru, v regáloch ktorých si vyberie aj ten najnáročnejší zákazník, cukráreň a tiež kvetinárstvo. O ochranu majetku pred ničivými plameňmi ohňa sa stará požiarny zbor, ktorý má nielen dlhoročnú tradíciu, ale aj veľa zaslúžených úspechov získaných na rôznych požiarnických súťažiach. Pri prechádzke romantickými uličkami Jakubian sa určite nedá obísť vždy upravený parčík, uprostred ktorého tróni pamätník venovaný obetiam prvej a druhej svetovej vojny. Ak ste unavení, tak občerstviť sa môžete v miestnom hostinci alebo v bare pána Jančíka, ktorého